A čakám teraz na kábel tej HD Wing, lebo ten originál som stratil. A tu chcem spojazdiť na FPVčko, toto je len taký zatiaľ skúšobná verzia. Lebo tá HD Wing má viacej možností a viacej nastavení než toto. Najhoršie je to na tom poli, sa ťažko hľadajú styčné body v tom